Zdravím všetkých priaznivcov tipovania a kurzových stávok. Máme piatok, čoskoro nám začne víkend a to je čas, aby som vám priniesol širší výber zápasov, ako aj môj užší výber. Analyzované tipy môjho užšieho výberu sú odnes červeným písmom v žltej ploche. Minulý týždeň sme mierne stratili. -1 bodík v širšom výbere. Avšak môj užší výber sadol brilantne. Trafil som 3 zo 4 zápasov, všetko kurz na 2. Piatkový zápas bol dokonca v kurze 2,80. Poďme však na 5 analýz aktuálneho víkendu. Grenoble Guingamp. Grenoble je 8, má na konte 3 zápasy bez prehry zakončenú výhrou 1-4 na pôde Amiens. Má mierne lepšiu momentálnu formu ako ich dnešný súper, ktorým je 6. Guingamp. Ten pokazil ostatný zápas, keď doma prehral 0-3 z Metz. 61% zápasov Guingampu končí rezultátom viac ako 2,5 gólu. Münster Jan Regensburg, echt existenčný zápas medzi 16. Preußen Münster a posledným tímom tabulky 18. Jan Regensburg. Tímy majú vyrovnanú momentálnu formu zodpovedajúcu postaveniu v tabulke. Münster po miernom zlepšení formy teraz prehral 3 zápasy v šnúre. Regensburg prehral najviac zápasov v druhej Bundeslige, až 15 z 22 zápasov. Posledné 3 zápasy Regensburgu na pôde súperov skončilo overovým rezultátom. Rovnako overom skončili aj posledné 3 vzájomné zápasy. Pisa Juve Štábia. Súboji druhej Pisy a 6. Juve Štábia majú paradoxne lepšiu formu hostia. Pisa pokazila 2 zápasy po sebe s tabulkovo slabšími tímami. Najskôr doma prehrala s 12. Citadelou 0-1 a následne vonku zremizovala s 8. tímom tabulky Češenov. Doma je Pisa tradične silná. Juve Štábia nevyhrali vonku 4 zápasy v rade a inkasovala v 6 zápasoch vonku. 54% zápasov hostí končí výsledkom viac ako 2,5 gólu. Reggiana Carrarese. Zápas tímov zo stredu tabulky, ktoré majú spoločné jedno. Katastrofálnu momentálnu formu. 14. Reggiana prehrala 3 z posledných 5 zápasov a 11. Carrarese dokonca 5 z posledných 6 zápasov. Slabinou tímov je hlavne obrana. Reggiana inkasovala v posledných 5 zápasoch a Carrarese v posledných 6 zápasoch. Týmy sa nevyznačujú overovými výsledkami a preto je kurz vysoko, avšak hodnotu určite má. Albacete Eldense. Jediný nedeľný zápas bude zo španielskej Segundy, kde sa stretne 15. Albacete a 19. Eldense. Aj napriek postaveniu v tabulke vykazujú oba týmy známky mierneho uptrendu. Albacete dostalo gól v posledných 6 zápasoch a až 59% ich zápasov končí BTTS, čiže oba týmy dajú gól. Eldense sa zlepšilo v obrane, avšak útok by potreboval zlepšiť tiež, ak sa chcú udržať v lige. Na zotrvanie strácajú už teraz minimálne 5 bodov. Priatelia, to je na dnes odo mňa všetko. Užite si víkendu, ako dobre sa len dá, oddychnite si a zrelaxujte. Vidíme sa hneď, ako nájdem tipy, ktoré majú hodnotu. Čaute.